Tretie kolo majstrovstiev republiky v pretekoch automobilov do vrchu sa jazdilo v nedeľu 20. júna na známej trati Pezinok Horský hotel Baba. Bol to prvý ročník pretekov o putovný pohár bratislavských automobilových závodov. Po dvoch tréningových jazdách štartovalo v silnej konkurencii 83 pretekárov. Továrenský tím Škoda reprezentoval Jaroslav Bobek, ktorý však po prvej jazde vzdal. Bohato bola obsadená kategória Easter. Putovný pohár bratislavských automobilových závodov za absolútne prvé miesto získal Peter Samohýl z telovýchovnej jednoty Rudá hviezda Mladá Boleslav na Metalexe časom 5 minút 35 sekúnd 40 sekundy.